What's up, boys and girls, a vítejte pri novom špeciálnom videjku, kde si ukážeme všetky skiny, ktoré ešte nevyšli, ale čoskoro ich môžeš očakávať. Plnosť z nich sa možno objaví v Battle Passe, preto by si toto videjko mal dopozerať do konca. A ja už nebudem zdržovať a ideme sa na to vrhnúť. Takže bez väčšieho zdržovania poďme sa spolu rovno vrhnúť na skiny. Takže hneď prvý skin, ktorý si ukážeme, je veľmi dôležitý, pretože je to v skutočnosti Midas v obleku. Už si ma ho možno videl ukazovať minule. Skin sa volá Cyclo, čiže vyzerá takto. A tento skin je v skutočnosti teda Midas, ako už si videl v jeho miestnosti, má ho vzadu. A okrem tohto skinu teda ešte dostaneme, respektíve máme Backblink, ktorý sa volá Bind Shear, čo je celkom si myslím zaujímavé, takže vyzerá takto. A v spojení vôbec nevyzerá zle. Pripomína mi jeden skin, ktorý už tu máme, a to je, ako on sa volá, a to je tento skin, Tempest. Tak mi to trošku pripomína, ale ako keby jeho väčšiu verziu, skinu menom Tempest, čo si o tom myslíš? Tento skin mi strašne pripomína, keď bola nová season, tak z toho Zero Pointu sme dostali nový skin, ktorý sa volal Zero, sme ho dostali do shopu, ktorý mal teda nás pripomínať o udalosti, tak podľa mňa bude niečo toto spoločné, pretože keďže tento skin je v Midasovej rúmke, tak musí mať určite nejaký väčší zmysel, ako len to, že tu je. Takže toto je prvý skin, ktorý si ukážeme. Hneď ďalší bude set, kde pravdepodobne by to malo byť nové bundle, a to je Profesor Slurpo, ktoré vyzerá teda takto. Si myslím, že trošku bláznivý skin, čo myslíš. Okrem teda tohto by sme k nemu mali mať aj Backblink, ktorý sa volá Slurp Jet. Lenže čo je častokrát problém je to, že aj keby k nemu teda by mal byť tento Backblink a k nej by malo byť Blueheart, tak kopukrát sa to otočí. To znamená, že kopukrát Backblink od neho pôjde k nej a kopukrát od nej k nemu. Fortnite, aby zvýšil vlastne svoj predaj, tak robí to, že máš vlastne dvoje skiny. A to je pre príklad Bunny Brawlera a ešte jeden skin, ktorý je Rabbit Raider. No a what's go je to, že tieto dve skiny majú svoje backblinky, to znamená Bunny Brawlera a Rabbit Raider. No a teraz si dám otázku. Keď sa na ten skin pozrieš, tak dám ti otázku. Ktoré vajíčko ide k nemu? Modré alebo rúžové? Prvá tvoja odpoveď bude rúžové. No ale skin dostal modré. A skin, ku ktorému pasuje, a na opačnú stranu, skin menom Bunny Brawler, ku ktorému pasuje to modré, tak dostalo rúžové. Je to kvôli tomu, aby Fortnite zvýšil predaje, tak naschvál obráti backblinky dvom skinom, aby ťa motivoval kúpiť obidve. To znamená, chceš dopasovať backblink tomuto skinu, tak k nemu kúpa jeho duo. Takže tým pádom ona dostala ružové vajíčko a on modré. Takže podobne to podľa mňa bude aj s Profesorom Slurpom. To znamená, že Profesor Slurpo síce by mal dostať backblink, ktorý bude teda Slurpjet, ale podľa mňa skôr dostane srdiečko. Čiže vieš, aby zase Fortnite urobil takúto mindfuck vec. A skin menom Slurperine, to je teda baba, čo bude k nej, asi tiež do setu, tak ona by mala mať teda to srdiečko, ako aj vidíš na jej predku. Takže takto by mala teda vyzerať ten s tým skinom. Čo myslíš? Podľa mňa to vôbec nevyzerá zle. Úprimne, dosť pekné. Plus ešte by mal byť pickex, ktorý teda k nej bude ladiť, a to sa volá Drip Axe. Asi myslím, že ten vyzerá teda luxusne. Sice nie je nejak reaktívny, alebo nemá nejakú, vieš, prehnanú animáciu, ale už takto vyzerá celkom cool sám u sebe, čiže myslím si, že viac tomu ani netreba. Sám o sebe je to cool. Za chvíľku by nás malo očakávať nové bundle v shope, alebo buď v item shope, alebo to bude ako celkovo bundle za peniaze. A to je skin menom Bash, čiže tento skin. Určite si ho pamätáš z votovania o skiny. K nemu by mal byť backbling menom Lamacorn, čiže tento backbling by mal byť k nemu, ktorý má samozrejme aj štýly, či už chceš vojnový alebo klasický, čo sa mi celkom páči. A ešte by si mal mať jeden backbling, či jeden pickaxe, ktorý sa volá Razor Smash. A nevyzerá takto. No a čo sa týka jeho pickaxu, tak samozrejme, že ťa napadne, že to je asi paródia na Rainbow Smash, čiže nejaká asi vojnová verzia Rainbow Smashu. Čiže not that bad, čo si o to myslíš? Takže tieto tri veci by mali byť v jednom sete. Pravdepodobne to bude zlacnené, že keď kúpiš všetky tri, tak to budeš mať lacnené, ako by si to kúpal po jednom. Ale neboj, pre tých z vás, čo nechcete utrácať tisícky, tak by malo byť ešte jedno bundle, kde okrem toho, že získaš tieto tri veci, tak by si mal mať ešte možnosť dokúpiť Brilliant Bomber, ktorá by mala byť teda tiež v znehodnenom sete. Čiže tá vyzerá konkrétne takto a tá by mala byť tiež teda v tom zvýhodnenom sete. Takže buď on, alebo spolu s ňou. Podľa mňa by to vyzeralo dosť cool,
cool, takže obe alternatívy sa mi veľmi páčia a za obe alternatívy by som bol veľmi rád. Lenže to nie je samozrejme všetko. Čo sa týka tohto setu, je to, lenže nie nový skin. Nový skin nás ešte čaká menom Envision, takže určite veľa z vás sa môže tešiť na skin menom Envision. Okrem toho, že tento skin vyzerá úžasne, tak bude mať aj styly. Jeden z jej stylov je s maskou alebo bez, čo podľa mňa vyzerá mega cool. Potom tu máme teda možnosť vybrať si celú v rúžovom alebo celú v modrom, čo je cool. Potom tu máme samozrejme, či chceme, aby svietila alebo nie. Čiže dosť zaujímavá vec, dosť zaujímavý výber si myslím, buď týmto štýlom alebo týmto štýlom, ako už si to chceš poladiť. Ja si myslím, že tak či tak v oboch prípadoch to vyzerá dosť cool. Čiže tento skin sám o sebe uznávam. Jeden zo skinov, ktorý by sa čoskoro mohol objaviť, tak je skin Zajačice, ktorý síce teraz nie je v súboru hry, ale jej plazma Kerot je. To znamená, že keď už by pridali tú Zajačicu, tak možno jej pridajú aj Pickex, uvidí sa. Mohol si ju vidieť z minulého videjka, takže na to sa celkom teším. Jeden zo skinov, ktorý je v súboru hry a čoskoro by sme ho mohli vidieť, sa volá Airhead. Bol to trénovací bot na poli, určite si ho pamätáš. Už súbor hry je veľmi dlhú dobu, ale doteraz vlastne nebol odstránený, čo znamená, že ho čoskoro môžeme očakávať možno v item shope. Jeho cena bude 1200 V-bucks. Pre tých z vás, ktorí zaujíma, koľko čo bude stáť, tak samozrejme logicky skin, ktorý je zlatý, bude stáť 2000 V-bucks. Profesor Slurpo a Slurperine budú v hodnote okolo 1500 až 2000, záleží akú raritu im dajú. Problém je v tom, že každý skin, aj keď je to napríklad hodnota slurp, čo veľa ľudí popletie, má svoju pravú hodnotu. To znamená, že máme tu skiny, ako sú napríklad, sú zrovna asi peky, ale máme tu skiny, ktoré sú napríklad, áno, tu je to krásne vidieť, Dark Bomberka, Power Horda a podobne, lenže toto tu sú skiny, ktoré sú v fialovej rarite. To znamená, že aj keď sú dark, sú v realite fialové, pretože vždycky tá rarita, nad ktorou sú, je ich pravá rarita. To znamená, že keď máš fialový skin a tieto dark skiny sú nad tými fialovými, tak sú tým pánom fialové. Keď máš zlatý skin a sú nad zlatými skinami, tak sú popravde zlaté. Tak podľa toho dokážeš rozoznávať aj v rôznej hodnote rôzne skiny, pretože napríklad z Lava Series to nebude asi poriadne vidieť, ale čo sa týka Frozen Series, tak si všimni, že máš tu 3 skiny, to znamená máš tu Frozen Lawrangera, Frozen Ravena a Red Knightu a tieto 3 skiny sú vpredu medzi legendárkami, ale napríklad taký Fish Stick tu nie je. Nie je to preto, lebo Fish Stick je nad fialovými skinmi, to znamená, že jeho pravá hodnota aj s Nogobskou je fialová. Takže podľa tohto sa budeš vedieť rýchlo orientovať, čo sa týka rarit. To znamená, aj keď je niečo, dajme tomu Lava Series, tak stále to neznamená, akú raritu to bude mať. Čiže podľa tohto môžeme zistiť, či Profesor Slurpo bude zlatý alebo fialový. Tiež asi samozrejme najjednoduchšie to poznáš podľa ceny, pretože keď ten skin bude stať 2000, je to zlaté. Takže to bude priorita, podľa ktorej by som sa riadil. Ďalší skin, ktorý si ukážeme, je Kurohomura, vyzerá takto. To už si určite videl, v hre je neskutočne dlho. No a tento skin bude mať aj backblink, ktorý sa volá Fire Vortex, takže vyzerá takto. Takže to môžeš očakávať k nemu. To nevyzerá úplne zle, čo? Jedna z najzaujímavejších vecí, na ktorú sa môžeme tešiť, je nový starter pack menom Yellow Jacket. Takže tá vyzerá takto. Veľmi veľa ľudí sa na ňu teší a ja sa nedivím, pretože to bude neskutočne veľké bundle. Okrem toho, že je to skin, dostaneš ešte aj backblink, ktorý sa volá Backstabber, takže ten vyzerá takto. Vidíš ho tu, takže to je k nej. Samozrejme by to nebolo nič, kebyže toho ešte nie je viac, takže očakávaj Venom Blade. Teda aspoň dúfajme, že to bude k tomu, ukáž. Jo, ten pickex asi nie. Skôr iba skin, backbling, nejaké V-Bucksy. 1 minute 37 seconds later. Jo, actually áno. Správne poradie je skin, backbling, pickex a V-Bucksy. Takže tu už som sa trošku pomýlil, áno. Skin, backbling a pickexy. Len by ma strašne zaujímalo, prečo vlastne pickex nie je v rovnakom sete. To znamená, toto je Toxic String a toto je Team Toxic. No, nevadí, to bude asi nejaká Fortnite vec, ktorú čoskoro doladia. Predsa len skiny, ktoré vidíš, sú leaknuté a ešte len sa chystajú pridať, takže preto nie je divu, a že ešte máme na to čas. Shadow, čo sa týka Shadow Archetypa, tak síce má hodnotu ako Shadow Series, tak teraz ti dám malú úlohu podľa toho, ako dobre sa vyznáš. Minule som ti vysvetlil, ako fungujú rarity skinov. Tak mi povedz Shadow Archetype, aká je hodnota. Je nad modrými skinmi, to znamená, že jeho hodnota je
modrá. Keď si povedal modrú, máš to správne. Takže jeho cena v shope bude pravdepodobne 1200 V-Bucks, keď v shope bude. Podľa tohto si vieš krásne určiť aj hodnotu aj sám. Takže toto je super vec. No a jeden z takých tých zásnejších skinov, ktorí už sú v hre mega dlho, je Razor Outfit, ktorý vyzerá takto. Malo by to byť z Battle Breakers setu, to znamená, že by to malo byť ako, rozumieš, má odmena, ale ešte sme to samozrejme nedostali. By the way, toto je jediný prípad, kde zelený skin má modrý backbling, tak toto je celý jeden set, ale asi sa to bude dať získať od seba. Takže som veľmi zvedavý na toto. No a posledný skin, ktorý si ukážeme, je Shimmer Special a ten vyzerá takto. Dosť by ma zaujímalo kombo, kde si vezmeme Shimmer Special a dáme si k nej aj Shimmer Dance. To by mohlo vyzerať dosť dobre. Povedz mi, aké kombo je toto. Keď už toto nie je satisfying, tak nič v živote. Takže toto sú všetky nové skiny, ktoré sa chystajú do Fortniteu. Ktorý sa tebe páči najviac? Napíš mi to do komentárov a pre toto videjko už to bude všetko. Budem neskutočne rád, keď nahodíš odber, pretože sa chystáme hitnúť 100 000 odberov, takže každý odber sa počíta, aby sme sa mohli vidieť aj pri ďalšom videjku. Krásny zvyšok dňa.